herec Matej Landl. Maťo je aký pacient, ale hrozný. Hypochonder. Je hypochonder? Strašný. Otvorene sa k tomu priznáva. Fakt? A jeho manželka Janka. Tyha, ty si vybereš, do koho narazíš. Že kto to je politik, čo to je za človeka? Pri spoločnej premiére na obrazovke. Keď mi je proste zle, že ma bolí brucho, tak ma pošle do školy a proste, že zavolaj mi, až keď ti bude zle. Čau, Luisa. V stredu o 22.40 na Jojke.